Čaute ľudia, moje meno je Harko, som zo studia Game TV a dneska som si pre vás pripravil takú... som si pre vás pripravil Let's Play sériu Prežívame s Harkonom. Ako vidíte, dal som si takýto seed, je to 984, myslím. Nie, proste nejako, potom dám do popisku, aký je to seed. Ale... Teraz je hlavne dôležité naťažiť si nejaké drevo. Základy Minecraftu, to určite všetci poznáte. Naťažíme si nejaké drevo. Aby sme mali veľa dreva, to je podstatné, ako všetci viete. Počkajte. Už môžem zničiť to drevo. Ďakujem. A ešte nejaké drevo. Nesaď. A ešte nejaké drevo. No. Že sme v podstate skoro celý strom, alebo celý? Celý, alebo skoro celý. No a ježi mi tu minútu. Nič, len ťažíme drevo. No. A tak zasadíme. Sadenica duba. Okay. No tak a ja by som videl, že by sme sa ubytovali. Presne to. V tej... No, urobíme si taký domček. Vidíte aký. Urobíme si hlavne fakt ako dreva 52. To je celkom dosť podľa mňa. A tu máme krafťák. Ježiš, to je stykom. To bude mečov, to bude krompáčov. Ježišmaria. Dvere. Ach joj. Robím fakt všetko. OK. Takže máme sekeru. Ja som si milión vecí vyťažovanie sekeru. Okay. To sa potom urobí. A tak. A tak. A počkajte, zobrali sme ho? No hej. OK, takže ideme sa zabydľovať. Tu je to také, povedzme, ideálne. No, vyťažíme čo najviac toho. Nie sme nejaké šetrujúci. Nie sme nejakí sakravenskí šetrujúci, nie? Predsa. OK. Ťažíme, nechváľa, čo som si urobil 3 dvere, ale... Asi to využijeme, pretože tu možno budú 3 dvere. Čo je OK? Ne. Čože sú v tejto jaskyni? A ak hej, tak furt ich počujem, ale nevidím. Tyjo, ale tu by sa fakt dalo odbývať, je to bezpečné. A uvidíme. Ďažme nejaký cobblestone. Zombie, keď ho počujem. A prosím, no, potom si vyťažíme viacej cobblestone. Ovce, to je dobrý základ na posteľ. Meč. No, ideme ich zabiť. Potom vyťažíme ešte ďalšie drevo. To je stromčekov.
počkaj. To som síce nechcel. Ale oka. Koľko máme vlny? Jedno. Videl som aj ovce, čo dávali viacej vlny. Teraz počkaj, ovecka. Ty, ona mi utekla. Čo si... To... Ale ty sa nevinieš o svoju. Chcel som povedať, že ty zomrieš, ale tak zomrie tak, či tak, takže... Neviel. Nejdeš. Ty tu nahneš kam vlastne trocha. Koňo. A... Ešte jednu ovcu. Máme. No najprv. Si takže nejaké drievo. A ešte nejaké. Musíme hlavne urobiť posteľ. No, tam je ďalšia ovca. A tak. No každopádne zomrieš. Né, čo mi utekáš? No, si myslím, a ty zomrieš tiež. Né, neviem trafiť. No, kašľať na teba. Dneska mám dobrú náladu, takže ťa nezabijem. A na budúce už nebudeš mať na výber. Ok. A počkaj, ja si tu dostanem stromček. O, sadenica, takže tu. Ja som ho nechcel tu, ale dal som ho tu. A tu. Tu. No, dá sa. To je zatiaľ náš primitívny príbytok, ale postupne sa z toho vyvinie najväčší dom na svete. No, na svete, že ja furt počujem toho zombíka. Ak sa to im bude spať, lebo je to, že píšeli svetlo. Tak to je fakt skvelé. Veľa dreva, biela posteľ. Možno má ešte zvuky. No. Ešte nejde noc. Ja sa budem tu kopať. Zrazu taký zombík. OK. Koľko ešte? Ešte niečo. Ach joj, keď tých zombíkov počuť. Čo si urobíme? Pec? Pec je dôležitejší. A to je pec. Nie, že by meč nebol dôležitý. Čakaj, ja musím zabarikadovať dvere Andrit. Skôr veci dreva. Joj. Ja tak nerad zaskočím. No počkáme si, no. Spať možno noci, to viem sa. Keď bude noc, už som... Dáme ten cent. Dáme ho do pece. A... Spálime motiku. Neviem ani na čo som zrobil.
Mám to tu, už nám to horí. Už nám to tu horí. Už nám to tu horí. No a už ide noc, takže ideme spať, spínkať, kľud. Zde by sa nám malo urobiť peci, špeci. A no skôr, ďakujem. A z toho meča, pretože ich tu máme tak dosť. Tých vecí nie. To som teda krásne dal. Teraz to budem musieť. Ach joj, vlastne budíš. A uhňu potrebujem. Takže to si berem. Nemám dotvorček, ale to bude možno byť také vyššie poschodie, čo sa oplatí. A počkať, no už som len jednička, bravo, to mi trvalo. Toto je ale fakt skvelé, mám ten rebrík, ešte furt ho mám. To by šlo. A furt to počujem tých zombíkov, a už má štvu. A už má fakt štvu tí zombíci, lebo furt sú tu a má ako fakt štvu. Ešte uhlie doťažím a počkajte chvíľu ešte. No, a to bude asi koniec videa, takže ešte doťažíme uhlie. To nejak veľa. Taký, že to sa končí za chvíľu uhlie. To nemyslíte vážne, som našiel doslova, uhelnú baňu. No, počkaj. To je také neznepokojivé, to sú v odzovkách. Furt počujem tých zombíkov. To je hrozné. Ale musím si urobiť hlavne torčky, nie? Stikov. Jednu sekeru. Jeden kamenný klompáč. A furt počujem tých zombíkov. No, nemám ešte stiky, takže si urobím stiky. Čo som urobil ešte niečo. Nepočúvam ťa. Musím ešte zničiť trošku tú strechu. Toto takže. Fakt skvelé. Nie, týmto. No, a to máme vyťažené. Počkajte chvíľu. Dám si tu truhly. Potom budete vedieť, že veľká truhlica, presne tak. Torčky, 4 torčky, no postačí. Na naše osvietenie. A každopádne dnes je to všetko z tohoto videa. Dúfam, že sa páčilo. Pokiaľ zanechajte like. Pokiaľ nie, zanechajte dislike. No každopádne, čaute ľudia.